Dobrý večer. Paolo. Aká dobrá vôňa. Čo tu robíš? Bol som nedaleko, tak mi napadlo, že pred odchodom ťa navštívim. Som rada. Kedy cestuješ? Koncom týždňa. A budeš dlho preč? Asi mesiac, možno aj dlhšie. A ty? Ja sa z toho snažím dostať tak, aby som na to zabudla. Vieš, že mi volal Gianni? Áno. Trochu vyzvedal. O Sáre Sartiovej? Áno. Aj mne sa na ňu pýtal. Neuveriteľné. Ako som mohla kvôli nemu stratiť hlavu? No vidíš. A nezbadala si, že okolo teba sa krúti seriózny a zaľúbený muž. To akože ty? Vieš, že ako romantik nie si veľmi presvedčivý? A vieš, že nie si prvá, čo mi to hovorí? Otvorím niečo na pitie, dobre? Dobre. Nalej si sám. Ďakujem. Čo budeš robiť? Neviem. Myslela som, že pôjdem do Anglicka. V Londýne býva moja dobrá priateľka, študovali sme spolu na konzervatóriu. Možno ju pôjdem pozrieť. Nebude to skôr útek? Zmena občas nezaškodí. Takže pôjdeš so mnou? A kam? Na Stredný východ. Vieš, aké sú tam krásne miesta? Aj keď sa tam strieľa. A zo svojich diét by som mohol dokonca zaplatiť poistné aj za teba. No, to je pekná svadobná cesta. A má to obrovskú výhodu. Akú? Že sobáš nie je podmienkou. Vieš čo, Paolo? Sme výborní kamaráti. Tak nemi aj zostaňme. Dobre. Prepáč. Ahoj, Alberto. Adriana? Vy dvaja sa poznáte však? Pravda, že raz sme sa skoro pohádali u ňoho doma. Máš sa? Ďakujem. Prepáčte mi, ale nerád by som vás rušil. Vôbec nerušíš. Nie, buď pokojný, odísť musím ja a so zlomeným srdcom, pretože moja láska ma odmietla. Kedy dostaneš rozum? Never ani jednému slovu z toho, čo povedal. Fajn, zaželám ti šťastnú cestu. Ahoj. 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 Veľa šťastia. Poznám Bejrút lepšie ako vlastné topánky. A má 6. zmysel preto, aby sa vyhol štvrtiam, kde sa bojuje. Ďakujem, láska moja. Keď sa vrátim, máš u mňa darček. Beriem ťa za slovo. Hej, a pozor na Libanončanky. Nemyslím, že by na ne mohla zapôsobiť tvoja zbližovacia taktika. Chuderky, myslím, že pri tom, ako teraz ťažko žijú, by im trochu potešenia nepadlo veru najhoršie. Čo povieš? Že si nepolepšiteľný. Dobrý deň. Niečo nové? Pred Pavlom môžeš hovoriť. Áno, myslím, že som natrafil na niečo zaujímavé. V týchto novinách z 50. rokov je ten článok o červenom diplome Antonia Boldana. To je ten objav? Nie, objav je ten, čo je na fotke hneď pri ňom. Je to Alberto Lender. Čo si ticho? To je naozaj zaujímavé a nie je to na zahodenie. Lenže za tých pár šupiek, čo mi dávaš, sa na to môžem vykašľať. Stále rovnaká pesnička, zameraj sa skôr na roky prežité v Brazílii. A výdavky? O tom si pohovoríme neskôr. Nejaké peniaze, nejaké správy. Čau. Ten Mirko sa mi vôbec nepáči. Na hrabanie sa v minulosti nepoznám nikoho lepšieho. Mimochodom, ako si ďaleko s rešeršami o Boldanovi? Z jeho minulosti ma zaujíma to, čo by mohlo mať súvislosť s prítomnosťou. Chceš počuť niečo zaujímavé? U Adriany bol ich rodinný poklad. Alberto. Alberto? Poďme na kávu, tam mi o tom porozprávaš.